Celý dnešného videjka. Dneska si ukážeme podľa akého vlajky budeme mať hráčov. Takže prvá vlajka bude takáhle. Ideme na vlajku, bude to musieť byť Austrália. No, bohužiaľ nikako nemáme. Takže ideme na inú vlajku. Ani tu nemáme svoje ľudia, nemáme moc ratingy. V Portugalsku tam máme Ronalda, kámo na Hroťaka. Tu máme iba Atavená, LVčko, tu máme Predranec na CN-ko, Mateus Nunes. Jo, pokiaľ viete, musím skladať samé iba Nuno Mendes, Ruben Dias, Cancelo, Inácio, LVčko, tam bude Diego Dalo, do bránky pôjde Diego Costa. Tak, už to máme hotové. Počkajte, to musíme sa dať normálnu pozíciu. Ja som si ju nezapamätal. No aj dáme toto. Jo. Toto je náš squad. Keď to vám páči, tak dajte like a odber.